Keď ide všetko podľa plánu, keď ste zdraví, máte prácu, všetko ide hladko, aj hypotéka sa spláca pomerne ľahko. Platíte ju pravidelne a popri tom riešite bežný život. Ale život nie je len v plánoch, ale aj o veciach, ktoré si nevyberáme. Čo ak príde dlhodobá PN alebo úraz? Alebo, a to je najťažšia predstava, invalidita či dokonca úmrtie. Splátka hypotéky alebo akéhokoľvek iného úveru nezmizne. Banka ju bude vyžadovať aj naďalej. Ak ste ju brali ako manželský pár, dlh môže zostať na partnerovi. Ak ste mladá rodina, môže prejsť na rodičov. V extrémnom prípade sa dokonca stáva, že deti prídu domov. A práve tu vstupuje do hry niečo veľmi dôležité. Poistenie hypotéky. Teda životné poistenie nastavené tak, aby v prípade tých najťažších životných situácií vyplatilo zostatok úveru. Krylo vašu dlhodobú PN, pomohlo pri vážnej diagnóze alebo sa postaralo o vašu rodinu, keď to už vy nebudete môcť. Neberte moje slova ako strašenie. V tomto prípade ide skôr o zodpovednosť. Koľko to stojí, takéto životné poistenie a ako to funguje? Mnohí si myslia, že životné poistenie je drahé. Ale ak sa nastaví rozumne, podľa vášho príjmu, veku a výšky úveru, môže vás mesačne stáť aj len niekoľko desiatok eur. A čo tým získate? Za čo tých 20-30 eur vymeníte? Za pokoj, istotu. A za vedomie, že aj keby sa niečo stalo, vaša rodina neskončí v problémoch. Ako začať? Veľmi jednoducho. Spojte sa s odborníkom, pozrite sa spolu na to, ako máte nastavenú hypotéku a aké máte poistenie a aké poistenie by malo kryť tie najväčšie riziká. Žiadne poistenie vám nezaručí, že sa nič nestane, ale môže zabezpečiť, že následky nebudú likvidačné. Životné poistenie nie je o číslach, je o ľuďoch, ktorých máte radi. A o ich bezpečí, o ich domove, o ich pokoji. Tak sa na chvíľu zastavte a spýtajte sa sami seba. Ak by sa niečo stalo mne, je moja rodina chránená? Ak nie, poďme to spolu zmeniť. Majte sa krásne a myslite dopredu.